Mince zo Štúra a Prvá svetová vojna 1914 až 1918. Aj na prvý pohľad nezaživné a bežné mince, akými sú taliansky 10 centisimi z roku 1867 a ruská 10 kopejka z roku 1915, môžu napovedať niečo k udalostiam odohrávajúcim sa na začiatku 20. storočia. Obe mince pravdepodobne súvisia s Prvou svetovou vojnou, v ktorej bolovali 100 000 uhorských vojakov. Najväčšie strety, ktorých sa aktívne zúčastnili aj naši občania, sa odohrali práve v Rusku a Taliansku, odkiaľ pochádzali aj naše mince. Počas dlhoročného pôsobenia v týchto krajinách sa vojaci stretli aj s miestnymi mincami, ktoré si po skončení vojny priniesli domov ako talizman alebo spomienku na vojnu. Takýmto spôsobom sa mohli obe mince dostať aj do našej obce. Väčšina obyvateľstva po vypuknutí Prvej svetovej vojny bola povolaných na front asi 9050 mužov, z ktorých sa po vojne 19 vôbec nevrátili. Životné podmienky sa zhoršili, chýbala mužská pracovná sila, polia zostali neoberané a v dedine zavládla bieda a hlad. Po ukončení Prvej svetovej vojny a rozpade Rakúsko-uhorskej monarchie bola v roku 1918 vyhlásená prvá Československá republika, ku ktorej bola pripojená aj obec Hrubý Šúr. Dám si Pepsi, budem sexy.